pridala tiež na obecnom zákonu šťomže, ktoré dali zvolať poslanci. Program dnešná zastupiteľstva je otvorenie zasadnutia, za to je určený zapisovateľ a overovateľ zápisnice, schválenie programu zasadnutia, za tretie kontrola plnenia uznesení, za štvrté vyhlásenie voľby máme kontrolóra Ute na háč, za piaté diskusia, či ste záver. Dávam hlasovať, to je za uvedený program. Takže prejdeme k bodu 2, určený zapisovateľ a overovateľ zápisnice. Zapisovateľ David Ivanovič, overovateľ ja. Takže ja som Janka, Janka Bendová, ale ja dobre. Ospravedlnená je pán Slušná Opatková. A starostka sa ospravedlní, že je COVID. Dám hlasov, dávam hlasovať, to je za. Takže bod 3 kontrola to nie je uznesenie. No, toto by malo robiť starostka, keďže to nie, tak sa s dôverou vnímam. Za rok 2018, uznesenie 5/2018, kde sme žiadali starostu a obecný úrad, aby dôsledne dbal a dodržiaval ustanovenia týmto paragrafu 16 zákona o obecnom zriadení a dodržiaval všetky prijatia schválené interné smernice a predpisy nesplnené. Uznesenie 6/2018, kde sme žiadali, aby obecný úrad predložil a hlavne starosta správu o činnosti starostu za rok 2017 nepredložené, nesplnené, aby predložil obecný úrad plán činnosti na rok 2018 nesplnené, aby opravil pripomienkované dokumenty, výročnú správu obce, správu nezávislého auditora, pripomienky k rozpočtu, termíny, nejde zverejnenie na stránke obce nesplnené, aby dôsledne dodržiavalo všetky zákonné povinnosti, ktoré sú vysia s riadným kodom úradu nesplnené, aby v termíne nezabezpečil vrátenie finančných prostriedkov za udelené pokuty, ktoré mal povinnosť osobne zodpovedné osobe nesplnené, aby celá komunikácia s úradmi a prokurátorov a všetkými úradmi okolo týkajúce sa riadneho chodu obce po zaregistrovaní bola zasielaná mailom hlavnému kontrolórovi a poslancom a to trvalé. Ivetka, čo mala nám poskytla, ostatné je nesplnené, poviem potom neskôr prečo. Uznesenie 9/2018, že je porušovaná smernica o používaní mobilného telefónu a žiadame, aby v tomto bola urobená náprava, lebo je to hradené z verejných zdrojov nesplnené. A potom je tam už len uznesenie, že berieme na vedomie, že Stanislav Nižná sa vzdáva funkcia hlavného kontrolóra. To teda sa splnilo a kvôli tomu aj sme tu, pretože sa musí vyhlásiť voľba hlavného kontrolóra. V roku 2017 tomu poviem, že to, čo sme všetko čítali, že bolo nesplnené, je nesplnené a ešte stále tu máme nesplnené opatrenia a veci, ktoré sa týkali roku 2016 a to bolo to rozpočtové opatrenie, ktoré nebolo schválené a malo byť vrátené finančné prostriedky do rozpočtu obce, takže nesplnené 2016, 2017, 2018. Takže k tomu som predpripravila také, to som dávala alternatívu, že to bude. Takže to škrtám, že navrhujem uznesenie, že obecné zastupiteľstvo na Háči berie na vedomie, že opätovne nebola splnená povinnosť a zo strany starostu obce nebola vykonaná kontrola plnenia uznesenia obecného zastupiteľstva. Konštatuje, že neboli splnené uznesenia obecného zastupiteľstva ešte z roku 2016 a žiada obecným úrada aj o štatutárnom zástupcu, aby predložili obecnému zastupiteľstvu, aké opatrenia boli prijaté na vrátenie finančných prostriedkov do rozpočtu obce. Z neschválených položiek rozpočtového opatrenia 1/2016
elektrina pod poštou a školské jedáleň, aby ihneď zabezpečil vrátenie týchto neoprávnených vyplatených prostriedkov do rozpočtu obce Naháč, inak sa budú vymáhať súdnou cestou od osoby, ktorá je zodpovedná za správnosť čerpania rozpočtu chod úradu o vydanie uznesení. Pod C. Konštatuje, že neboli splnené uznesenia OZ z roku 2017 a žiada obecný úrad Naháč a jeho štatutárneho zástupcu, aby predložil obecnému zastupiteľstvu, aké opatrenia boli prijaté na vrátenie neoprávnených vyplatených finančných prostriedkov a prostriedkov za pokuty do rozpočtu obce, aby iné zabezpečilo vrátenie prostriedkov do rozpočtu obce Naháč, inak budú sa vymáhať súdnou cestou od osoby, ktorá je zodpovedná za správnosť čerpania rozpočtu pod úradu o plnenie uznesení. Žiada podať odôvodnenie obecnému zastupiteľstvu, prečo neboli uznesenia splnené, určiť, kto je zodpovedný za neplnenie schválených uznesení, v akom termíne budú uznesenia splnené a ako bude vyvodená zodpovednosť za neplnenie si povinnosti zodpovednej osoby, teda štatutára obce. Obecné zastupiteľstvo opakovane upozorňuje obecný úrad Naháč, že neplnenie uznesení sústavne porušuje paragraf 16 zákona o obecnom riadení. Konštatuje, že obecný úrad nesplnil uznesenia zo zasadnutia obce, ktoré sa konalo 8.1. a starosta obce nepredložil správu o plnení povinnosti starostu za rok 2017 a plán činnosti obecného úradu na rok 2018. Žiada obecný úrad Naháč, aby ihneď zabezpečil splnenie uznesenia OZ z roku 2017 a 2018. Poďte sa uznesenia. Dobre, sa môžem za. Prejdeme k tomu vyhlásení vody hlavného kontrolóra obce Naháč, na to sa dá ani nám to vzal prvému druhý. Tak sa bude musieť vyhlásiť na Bavolva, na hlavného kontrolóra. Netreba. Máme prípravu. Na to vyhlásenie voľby, čo by malo obecný úrad dať jeho vyhlásiť voľbu, je pripravený papier, ale teda uznesenia sú dlhé, ak dovolíte, tak by prečítam, aby sme sa nechali dlho. Takže sú tam povinnosti, že musí to byť do 60 dní od zdania sa funkcie, to pripadá na 1.4., aby bola najneskôr zvolený, potom musí byť vyhlásenie najmenej 40 dní na zverejnené na stránke obce na úradnej tabuli, prípadne aj niekde ešte tlačí alebo kde. Voľba hlavného kontrolóra, tie prihlášky sa musia doručiť najmenej 14 dní predtým. My sme to napasovávali tak, aby to vychádzalo na oficiálne zvolanie toho 26.3., aby sa nemuselo nálebo zvolávať obecné zastupiteľstvo. Takže po A. Obecné zastupiteľstvo vyhlasuje z miesto paragrafu 18 odsek 2 zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov. Deň konania voľby hlavného kontrolóra obce Naháč na 26.3.2018. Voľba sa uskutoční počas konania obecného zastupiteľstva v priestoroch sály kultúrneho domu alebo zasadačky obecného úradu. Obecné zastupiteľstvo určuje požiadavky, ktoré musí splňať kandidát na funkciu hlavného kontrolóra. Po prvé, kvalifikačné predpoklady, ukončené úplné stredoškolské vzdelanie. Po druhé, iné predpoklady podľa zákona číslo 552/2003 o výkone práce vo verejnom záujme znení neskôrších predpisov, spôsobilosť na právnom úkone bezúhonnosť. Po tretie, náležitosti písomnej prihlášky, osobné údaje kandidáta, meno, priezvisko, dátum narodenia, trvalé bydlisko, doklad o bezúhonnosti, výpis z registra trestov nestarší ako 3 mesiace, úradne overená fotokópia príslušného dokladu o najvyššom dosiahnutom vzdelaní, profesijný životopis, čestné vyhlásenie kandidátov o tom, že má spôsobilosť na právne úkony v plnom rozsahu, písomný súhlas uchádzača na spracovanie osobných údajov v mysle paragrafu 11 zákona číslo 120/2013 tých zákonov o ochrane osobných údajov a zmenia doplnení niektorých zákonov. Kandidáti na funkciu hlavného kontrolóra písomné prihlášky zašlú alebo osobne doručia na podateľné obecného úradu v zalepenej obálke označenej voľba kontrolóra neotvára na adresu obecný úrad Naháč 919/06/84 najneskôr do 15. hodiny dňa 13.3.2018, to je najneskôr 14 dní pred dňom konania voľby. Rozhodujúcim je dátum doručenia písomnej prihlášky alebo dátum doručenia podľa pošty.
Po štvrté funkčné obdobie hlavného kontrolora je 6 rokov, začína sa dňom, ktorý je určený ako deň nástupu do práce a tým dňom je 1.4.2018. Po piaté funkcia hlavného kontrolora sa vykonáva vo celom 4 hodiny týždeň. Po šieste plat hlavného kontrolora sa stanovuje v zmysle príslušných ustanovení, paragrafu 18c, odsek 1 písmeno D a odsek 2 zákona číslo 369 o obecnom zriadení. Tu som sa pozastavím, navrhovala, že či by sme hneď nedali aj, že zvýšenie o 30% z dôvodu sťaženého a náročného výkonu funkcie hlavného kontrolora v obci na Hač. Čo na to poviete? Lebo ten hlavný kontrolor, neviem čo, alebo či to necháme len ten zákon. Jak som bola zvýšenie? Zvýšenie? Vždy zvýšenie. Ale čo, vieš, ako tu je nové. No áno, áno. Takže môžeme to nechať, že zvýšenie od 30%. Obecné zastupiteľstvo schváľuje ďalšie podrobnosti o spôsobe a vykonaní voľby hlavného kontrolora. A to poprvé spôsob voľby vykonania bude verejným hlasovaním. Po druhé, uchádzač, ktorý splní kvalifikačný predpoklad, predloží všetky náležitosti písomnej prihlášky a včas podá písomnú prihlášku, bude zaradený do voľby ako kandidát do voľby na funkciu hlavného kontrolora. Podaj obecné zastupiteľstvo určuje, že komisiu na otváranie obálov s prihláškami kandidátov na funkciu hlavného kontrolora na posúdenie splnenia náležitosti prihlášok jednotlivých kandidátov na funkciu hlavného kontrolora budú tvoriť poslanci OZ. Komisia zasadne dňa 13.3.2018 o 18. hodine a o kontrole obálov vyhotoví písomnú zápisnicu. Na základe kontroly komisia vyhotoví abecedný zoznam kandidátov, ktorí spĺňajú podmienky výberového konania. Zápisnica bude na druhý deň riadne zaevidovaná a zverejnená. Obecný úrad na základe vytvoreného zoznamu pošle kandidátom poznámku na voľbu hlavného kontrolora tak, aby im bola doručená najmenej 7 dní pred konaním voľby. Kandidáti tu sa budú predstavovať v abecednom poradí. Každý kandidát na funkciu hlavného kontrolora má právo v deň konania voľby hlavného kontrolora na vystúpení pred poslancem obecného zastupiteľstva v Náhači v časovom rozsahu 15 minút. Po E, obecné zastupiteľstvo ukladá úradu obecnému zabezpečiť ihneď zverejnenie vyhlásenie voľby hlavného kontrolora tak, aby splnilo podmienky schválené v uznesení obecného zastupiteľstva na úradnej tabuli obce Náhač a na webovom sídle obce Náhač s číslom uznesenia obecného zastupiteľstva. Tu na nás starosta, on to aj preposlal, to vyhlásenie voľby, tak toto by som len doplnila ešte to, že ten plat by bol zvýšený o 30%, ne? Ak teda súhlasíte s tým. Takže dávam hlasovať aj za to uznesenie. Takže teraz už máme bez diskusie, čo mám šlanko. Či máte vy, ale ja mám. Mali byť určené starostovi, ja sa porozprávam sama so sebou. Prvý bod do tohto do diskusie mám, že je rozpočet. Takže opakovane sme žiadali od starostu a obecného úradu, aby nám predložil plnenie rozpočtu k 31.12., aby zverejnil tie naše pripomienky k rozpočtu, aby sme mohli nejakým spôsobom sa pohnúť ďalej, pretože sme v rozpočtovom provizóriu a to nie je dobré pre nikoho. Nedostala som žiadnu odpoveď, pýtala som to aj cez infozákon, s tým teda, že som sa ho aj pýtala, že prečo neodpovedať, tak mi bolo odpovedané, že starosta obce vybavuje mailovú komunikáciu priebežne. Priebežne mi neodpovedal od septembra, takže možno, že sa dostanem niekedy v ďalšom štvrtom kvartáli 2018 nárad. Ale jednoznačne je to pohrdanie občanmi, pretože toto je povinnosť starostu, aby to urobil. A my sa nemôžeme k rozpočtu vyjadrovať, keď nevieme ani aké boli plnenia, ako sa splnilo jednotlivé tie výdavkové alebo aj príjmové časti k tomu 31.12. Z toho, čo sme zistili k 30.10., tam boli položky výrazne poprekračované a za rozpočet a za plnenie rozpočtu, ktorý je schválený obecným zastupiteľstvom, zodpovedá štatutár obce, čiže starosta je zodpovedný za to, aby sa uvoľňovali peniaze iba v takej výške, aké boli schválené rozpočtom. Dúfam, že odtiaľ to hovorím práve, že? Lebo aby to nebolo, že zavádzam. Takže z toho dôvodu k tomu rozpočtu žiadam prijať uznesenie, že
Obecné zastupiteľstvo upozorňuje obecný úrad, že napriek opakovaným písomným žiadostiam nepredložil poslancom obecného zastupiteľstva požadované plnenie rozpočtu obce Náš do 31.12.2017. Po B. Vyzýva obecný úrad, aby ihneď predložil poslancom obecného zastupiteľstva požadované podklady. Po C. Upozorňuje obecný úrad, že nepredložil poslancom návrh rozpočtu so zapracovanými pripomienkami poslancov a členov komisií, a preto musí obec spracovať v rozpočtovom provizóriu. Po D. Vyzýva obecný úrad, aby ihneď začal konať a členom komisií a občanom predložil návrh rozpočtu na rok 2018 v požadovanom členení a štruktúre so zapracovanými pripomienkami tak, aby mohlo byť riadne prerokovaný ako prípadne úprava schválený. To je k tomu, že je jednoduché. Môžeme? Hlasovať za. A teraz to vyzerá ako moja skôr. Pokuty doručené obci. Vieme, že obci boli doručené ďalšie pokuty. Jedna pokuta bola doručená zo Slovenskej inšpekcie životného prostredia vo výške 4000 eur. Tá pokuta, hoci som ju žiadala, hoci máme tu prijaté to usnesenie, že majú nám byť všetky dokumenty preposielané, žiadala som ju osobne, žiadali sme ju písomne, žiadali sme ju cez 211. Opakovane to bolo požadované, pracovníčka nám nemohla predložiť, pretože napriek tomu, že máme nejaký taký papier, za ktorý sme dali 180 eur, ktorý sa volá registratívny poriadok, ktorý hovorí o tom, ako majú byť niektoré dokumenty alebo všetky dokumenty evidované a že nemôžu sa len tak vyťahovať a dávať, takže táto pokuta zasa bola vytiahnutá, je niekde nedohľadne, nevieme kde, takže nám nebola poskytnutá, hoci bola obci udelená, takže bola udelená pokuta vo výške 4000 eur, papiere sme nevideli. To bolo 3.1. a bolo to 10.1. Je to ostuda ako mraky, ale ja som si tú pokutu vyžiadala cez infozákon od Slovenskej inšpekcii, takže mi to poslali. Je tu na 12 strán, že čoho sa vôbec dopustila. Aj by som vám to ukázala, aj by som vám to prečítala, dala som to tlačiť doma teraz a dôkaz toho, že používam vlastnú tlačiarenie, že už mi zase skončil toner, takže vám to nedám, ale určite starosta rád vám to dá. Proti tejto pokute sa odvolal, takže ešte nie je pravoplatná. Aj mi to napísali do toho, v tej 211, že tam bolo podané odvolanie, tak som znovu dnes žiadala, že mi poslali aspoň to odvolanie, aby som vedela, že proti čomu sme sa odvolali. Tak ale nebolo mi poslané nič, neviem, dostaneme sa niekedy na rad. Možno, že to niekoho bude zaujímať, že či sú tu pokuty alebo nie. No a okrem iného sa tu píše aj to, že pokuta je udelená aj kvôli tomu, že nemáme prijaté väzené na odpadoch, o komunálnom odpade. Ani nejakým spôsobom tam nebolo naznačené, že by niekedy malo byť prijaté. Zasa náš najlepší kamarát, 211, opýtala som sa pána starostu, že či teda mieni niekedy volať to urobiť s tým VZN-kom, tak mi bolo odpovedané, že na riadnom zastupiteľstve 26.3. bude toto VZN-ko predložené. Ináč medzi tým môžeme dostať ďalších 5 pokút za to, že to nemáme, ale už koho by to trápilo. To je jedna, potom sme dostali pokutu, to hovorím len o tom, čo sú posledné, o ktorých viem. Dostali sme pokutu 500 eur, to bolo z... Čo to bolo? Regulačný úrad sieťových odvetví. Zasa, že neboli dodržané nejaké, čo sa týka vody, nejaké kontrolné vzorky alebo čo. Takže tam je 500 eur. Takže ak sa niekto nádeja, že v tejto dedine budeme mať na niečo peniaze, tak ja hovorím, že budeme radi, keď budeme mať za to sieť. Keď budeme mať za čo smeti vyvážať alebo podobné veci. Takisto som žiadala, aby mi bolo predložené plnenie toho rozpočtu za január, keďže sme v rozpočtovom provizóriu, tak sa môže minúť len 1/12 z celkového schválené. Bohužiaľ, nedozvedela som sa nič, že či sme to splnili alebo nie, len teda upozorňujem, že ako náhle prekročíme to plnenie toho rozpočtu, tak obec bude v nútenej správe, príde sa nútený správca a ten určí, že ako sa bude ďalej postupovať.
Takže asi toľko k tomu. Tak tým pokutám by som tu dala návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo po a žiada obecným úradom podanie vysvetlenia, prečo napriek opakovaným žiadostiam nebolo poslancom zaslané rozhodnutie Slovenskej inspekcie životného prostredia doručené na obec 3.1.2018. Po B. Žiada obecným úradom podanie vysvetlenia, prečo je takýmto konaním porušovaný registratúrny poriadok obce Naháč a v prípade chýbajúcich dokumentov od úradov, a to sa týka žiadosti o poskytnutie informácií podľa zákona 211/2000, žiada o zabezpečenie postupu v súlade s týmto poriadkom, tam je presne pomenované, ako to má byť. Pod C. Žiada obecný úrad o komplexné podanie informácií o doručených rozhodnutiach či udelených pokutách aj s odôvodnením ich udelenia. Po D. Žiada obecný úrad, aby predložil poslancom obecného zastupiteľstva záznamy z inventarizácie majetku obce na to hovorím kvôli tomu, lebo to som vám zabudla povedať, že už je potvrdená tá pokuta z toho daňového úradu 2000 eur za nevykonanie inventarizácie a za tie porušenia zákonov, čo tu neboli dodržané, čo sa týka vedenia účtovníctva a týchto vecí. Po E vyzýva obecný úrad, aby sa iné dohodol s menovanými členmi komisie na termíne výkonu kontroly vybraného majetku obce na Háč. Po F určuje výkon, termín výkonu kontroly vybraného majetku členmi komisie. To som hovorila o vybranom majetku, nie o inventarizácii na deň. A tu by som sa rada opýtala tých, ktorí to boli ochotní, že či mi povedia nejaký deň, kedy by sme mohli tu pozrieť. Som sa pýtala, že či by sme chceli urobiť len výkon tej kontroly, len vybrané. Nie celú inventarizáciu, že na ktorý deň. No, ale povedal ten niekto? No však áno, ja hovorím, že... To, že vláda niekomu poslala nejaké patra alebo dokumenty, kde akože mail pod takovéľ z niečím, s tým si nesúhlasila, čiže v podstate on má vytlačiť dokument, ktorý ti podpíše, ktorý ti ešte povede. To je jedna vec a druhá vec, my tam máme spálenú inventarizačnú komisiu. Len teda toto by bol ako od nás len výkon kontroly vybraného majetku. Inventarizácia je jeho režim, to si on myslí. Aj on by mal tlačiť na nás, aby sme my boli ochotní, čo som hovorila, keď som prišla sem. A som sa ho opýtala, že čo urobíme s tou inventarizáciou, tak povedala, že on už oslovil členov inventarizačnej komisie. No, povedal, že oslovil členov inventarizačnej komisie, ja som sa opýtala vás, keďže vás tam vtedy menoval, tak ste mi povedali, že nebol, ty si bol ešte na tým inventarizačnej komisie. No, oslovil vás. Teraz? Teraz on oslovil. Ja viem, že sa zrušilo, pretože to bolo tak, ako to pán starosta nazval. To ešte platí. Toto by bolo čisto len vybraný majetok, že by sme si dobrali niektoré veci a že teda pozrieme, či sú tu náhodné. Lebo problém je v tom, že za tú inventarizáciu môže dostať obec ďalšiu pokutu. Tam zohľadnili v tom odôvodnení, že prečo bola tá pokuta daná len 2000 eur, tak tam bolo dané, že prihliadli na to, že obec je malá, prihliadli na to, že ako nejakým spôsobom, že ako keby sa to neopakovalo, ale toto už to bola za kontrolu za rok 2015. My sme nevykonali inventarizáciu 2016 ani 2017. Ako náhle sem prídu, že by ich niečo osvietilo, že prídu to skontrolovať, tak obec už nedostane 0,2% z maximálnej výšky, ale môže dostať aj 100% maximálnej výšky. Keby teda na tom niekomu záležalo, že to je ako... Komu by malo na tom v prvom rade záležať, je starosta, a potom by na tom malo záležať aj občanom, lebo je to ich majetok. Tak preto sa pýtam, že či by sme si dali nejaký deň, ktorý by vyhovoval, ja neviem,
čo má na 2 hodiny s tým, že by sa pripravil ten majetok, že čo ideme skontrolovať. A... Tak z toho to bude najlepšie ráno. Dáme 17. Takže 17.2.2018 a pokiaľ G ukladá obecnému úradu povinnosť umožniť poslancom a členom komisii výkon kontroly, povinnosť zabezpečiť dohodnutý deň poslancom a členom komisie bezproblémový vstup do všetkých objektov a prítomnosť osoby zodpovednej za majetok obce. V prípade, že sa kontroly z nejakého dôvodu nebude môcť účastniť zodpovedná osoba, čiže starosta obce, žiadame, aby bol zabezpečený za obecný úrad na výkon kontroly iný pracovník alebo teda administratívna pracovníčka obce. Môže byť? Môže. Áno, hlasovať za jednesenie. Dávame to, aby ste boli v obraze, prečo to ide cez uznesenia. Keďže starosta nekomunikuje a nevie nám odpovedať na tieto veci, tak jediné, cez čo môžeme ho donútiť, aby si to prečítal, je to uznesenie, ktoré možno, že sa mu bude zdať zjavne nevýhodné pre obec, naháča, pozastaví. Potom tu máme, že úhrada faktúr, tam bol pán Šimonák, Staveko, kábelová televízia, zverejňovanie dokumentov, čistička a zákon o odpadoch. Povedám, že čo to tu je. My sme neboli upovedomení o tom, že by akým spôsobom bol oslovený starosta, že či bude fungovať taká blúka ďalej, alebo nebude. Našli sme, že tento, jak sa volá Maco, dal výpoveď z tej zmluvy, takže tu nám mám, že obecné zastupiteľstvo vyzýva obecný úrad, aby vysvetlil občanom, prečo ich neoboznámil s ukončením zmluvy s prevádzkovaním káblovej televízie a vysvetlil spôsob fungovania káblovej televízie v obci Naháč v tom marci alebo od marca. Pobe žiada obecný úrad o poskytnutie vysvetlenia postupu obce z nevyplatených faktúr prvej komunálnej finančnej a firme Staveko za projektovú dokumentáciu v roku 2013. Prišiel sem pán Sahu, my sme mali poradnú komisiu a ten nám to vysvetloval niečo o tom, ako je dôležité spustiť tú čističku. Predložil nám faktúry, ktoré obci mali byť, alebo jej od obce mali byť preplatené ešte v roku 2013. Bolo to za nejakých 7,5 tisíca, do dnešného dňa ich nemá. A ten pán Šimonák, to je z tej prvej komunálnej. Bola aj obecné zastupiteľstvo s tým bolo oboznámené, lebo tam bolo normálne prijaté uznesenie, že súhlasí s tým. Ale nebola žiadna ponuka, ale on, že ich má, ja viem, ja len hovorím, čo tam bolo povedané. Pán Sahov sa len ozval, že mne zavolal, že či už máme zverejnenú tú zápisnicu, povedala som mu áno, odkázala som mu link. Že si to pozrie, ako bolo všetko. Ale ešte preto? Nie. Aspoň nám nie na, neviem, či na obec, to neviem. Tak to len, aby ste vedeli, že tu zase plávajú nejaké faktúry. A tá prvá komunálna finančná, to bolo za nejaké verejné ustarávanie, ktoré uznesením obecného zastupiteľstva, ktoré pán starosta odignoroval, bolo, že keďže tie zmluvy neboli v poriadku, mali byť stornované a on to neurobil. Posledná verzia, ktorá bola k tomuto, tak pán starosta nám poslal mail, že on sa s tým pánom stretne a že má záujem to nejakým spôsobom vyriešiť, aký nevieme. Ja som žiadala aj žiadam obecný úrad o podanie vysvetlenia, aká suma bola vyplatená z rozpočtu obce, údajne z reprezentačného fondu, to bude vás sami z 211, čo si pýtala Martinka, na pohľadnice k Vianociam a novému roku. Lebo keď som si pozerala to plnenie rozpočtu
30.10., tak v tom reprezentačnom fonde bolo iba 30, zostatok 38,05 €. A žiadam vysvetliť, prečo neboli pohľadnice, ako bolo teda financované z rozpočtu obce doručené všetkým občanom obce Náhrad. A odpoveď na to, kto a na základe akého kritéria vyberal občanom, ktorým budú pohľadnice doručené. K tomu ešte by som povedala, keď starosta povedal, že to bolo vyplatené z reprezentačných výdavkov, tak dávam do pozornosti paragraf 18, to sú zo zákona našich zásad nakladania s majetkom obce reprezentačné výdavky. Poprvé pod reprezentačnými výdavkami sa rozumejú výdavky poskytované na pohostenie alebo dary v súvislosti s návštevami kultúrnych, družobných, komerčných a podobných stykov, ako aj v súvislosti s bežným občerstvením pri zabezpečovaní pracovných návštev, porad, seminárov, školení a podobných podujatí. Po druhé, pod pojmom bežné občerstvenie podľa predchádzajúceho odseku sa rozumie podanie kávy, čaju alebo nealkoholických nápojov. Po tretie, v prípade návštev kultúrnych oblastí kultúrnych, družobných a komerčných stykov je možné z týchto prostriedkov uhrádzať aj ubytovanie, stravovanie a vecné darčeky a suveníry významným tuzemským alebo zahraničným partnerom. A po štvrté, o čerpaní reprezentačných výdavkov rozhoduje po prerokovaní obecného zastupiteľstva v rámci schváleného rozpočtu starosta. Takže porušil zásad ďalšie ustanovenie, hoci dodržiava všetky zásady a náležitosti. Takže pokračujem ďalej. Žiada teda vysvetlenie, akým spôsobom bola úhrada vo výške, neviem koľko, x eur. A takisto, že ja uhrada trička pre starostu obce vo výške 20 eur, ako bezprostredne súvisí s bezproblémovým chodom obce, nakoľko len na takéto úhrady môže starosta obce bez zvolenia obecného zastupiteľstva dať príkaz na úhradu. V zmysle článku 16 štatútu obce Naháč vyzýva obecný úrad, aby ihneď zabezpečil vrátenie neoprávnene vyplatenej sumy za uvedené položky do rozpočtu obce, nakoľko pri tejto úhrade okrem iného prišlo k porušeniu zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce na paragraf 15 a paragraf 18. Pozemky, sústavné porušovanie zákonov, z toho vyplývajúce pokuty, neoprávnené prekračovanie rozpočtu, neoprávnené vyplácenie verejných finančných prostriedkov, nesplnenie povinnosti vrátenia financií do rozpočtu. Takže máme tu obecné zastupiteľstvo konštatuje, že si obecný úrad neplní povinnosti, ktoré mu vyplývajú z platných zákonov. Tu by som sa rada dotkla, to sa týka členov komisií, aj poslancov a aj Dávida. Neboli vyplatené finančné prostriedky, čo sa týka schválených týchto, čo to bolo zásad odmeňovania. A upozorňujem, našla som si to, vytlačila som len záver, že už máme rozhodnutie súdu jedného, kde určitá starostka, tiež obžalovaná v postavení starostky obce, presne v nezistinom čase vydala mzdovej účtovničke ako zamestnankyni obecného úradu ústny pokyn na pozastavenie vyplacenia odmien dotknutým poslancom obecného zastupiteľstva. Tu na to potom rozsudok, že teda posúdili takéto konanie ako trestný čin zneužívania právomoci verejného činiteľa podľa paragrafu 158 1 písmeno B trestného zákona s tým, že tu zás popisuje, že kto je verejný činiteľ a je to starosta obce ako štatutár a čo robí, používa právomoc, ktorá im bola v rámci zodpovednosti za plnenie týchto úloh zverená. Pre trestnú zodpovednosť za ochranu verejného činiteľa sa podľa jednotlivých ustanovení vyžaduje, aby trestný čin bol spáchaný v súvislosti s jeho právomocou a zodpovednosťou. Z toho nepochybne vyplýva, že obžalovaná ako starostka obce pri pozastavení schváleného uznesenia obecného zastupiteľstva vystupovala konala ako verejný činiteľ a v súvislosti s právnym posúdením je nutné uvieť, že obžalovaná na jednej strane síce mala oprávnenie v zmysle paragrafu 13 odsek 6 zákona o obecnom zriadení pozastaviť výkon citovaného uznesenia, avšak ďalšom nebolo vo veci postupované v zmysle ustanovenia paragrafu 13 odsek 6. Uznesenie obecného zastupiteľstva nebolo zrušené trojpetinovou väčšinou hlasov a napriek tomu, že obžalovaná vedela, že uznesenie nebolo zrušené, na
Na základe jej pokynu neboli vyplácané odmeny dotknutým poslancom. Z toho dôvodu nepochybne obžaloba poznala ustanovenie štatútu obce, z ktorého vyplývalo, že orgánom príslušným udelí poslancom do obecných prostriedkov odmeny je obecné zastupiteľstvo a v zmysle zákona ho môže zrušiť zasa len obecné zastupiteľstvo. Z toho vyplýva, že uznesenie zastupiteľstva nebolo v ďalšom riadnom konaní zrušené, v predmetnom období naďalej platilo, o čom obžalovaná mala vedomosť. Nepochybne tak naplnila zákonné znaky trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa, pretože ako verejný činiteľ úmysle spôsobiť inému škodu prekročila svoju právomoc. A tá menovaná pani starostka bola odsúdená na to, že pokut tie odmeny musela vyplatiť aj s penálami, musela zaplatiť pokutu, neviem koľko, bolo to ešte v korunách, a dostala podmienku, takže tam bol problém. Takže v tomto prípade upozorňujem na to, že toto isté urobil pán starosta tu. Na základe toho upozorňujem, že nebude toto robiť jednoducho, nejde o tie peniaze, ale ide o princíp, že on si sedí doma a tí, čo na ňu robia, tak tí sa majú ako chodiť po kanáloch, čo sa mi zdá cestné, tak z toho dôvodu tu navrhujem pobe zmluvne zabezpečiť poskytnutie právneho poradenstva pre obecné zastupiteľstvo obce Naháč. Obce vyzýva obecný úrad, aby v termíne hneď zabezpečil vyhlásenie verejného obstarávania na podmienitnú zákazku na zabezpečenie právnych služieb s termínom prihlásenia záujemcom najnieskôr do 28.2.2018 a pode zavezuje obecný úrad uhradením príslušných faktúr za poradenstvo a všetky poskytnuté právne služby pre obecné zastupiteľstvo, ako aj úhradov troch súvisiacich so zastupovaním obecného zastupiteľstva na súde či v exekučnom konaní. Pretože stále ešte čakáme na rozhodnutie aj toho ústavného súdu a ak tam proti tomu nie je odvolania, ak by náhodou sa tomu starosta bránil, tak bude treba potom normálne osloviť exekútora. Súhlasíte? Takže dám hlasovať za toto vyšenie. No a ja mám ešte na Davide jednu otázku, aby som mohla. Malo by sa to týkať hlavne zasa všetkých, a toto mám len načmarané, lebo som si to nestihla. Takže otázka znie, v roku 2014 bola uhrádzaná voda firme Stavos, Tomáčka, Vodárenská, Jana Vladaj. Ospravedlňujem sa, musím to nájsť týmto mojich Márnice. Bola uhradená voda na nejakých, neviem koľko eur, keď to nájde. Počkaj, ja ti poviem, ja som to zrátala presne. No, áno, našu. Takže, rok 2014 to bolo 5534 eur za, pričom položky boli 16, 21, 117 eur, 629 eur, 1600 eur, 1100 eur, 740 eur, 535, 683. To bolo v roku 2014. V roku 2015 bolo firme Davos uhradené 3436 eur a 34 centov. Položky boli 490, 408, 138, 143. Prečo vám to čítam, aby ste videli potom tie skoky? 254, 932, 861, 30 eur a 23 eur. V roku 2016 bolo uhradených Talosu za 1612,43. Preto sa potom dalo do rozpočtu, že viacej než 2000 eur nebude treba asi na úhradu vody pre Talos. 226 eur, 394, 194, 608, 52, 135 eur, čiže 1600. A teraz ups, a sme v roku 2017, kde hoci sme mali v rozpočte vymedzenú sumu 2000 eur, a zase opakujem, za plnenie rozpočtu a úhrady je zodpovedný štatutár obce, poslancom nebola predložená žiadna, ale absolútne žiadny návrh na to, aby sa nejakým spôsobom ten rozpočet upravoval, bola vyplatená suma v hodnote 15 299,27 eur. Za 615, 70, 355, 950, 58, 760 a potom ideme.
1890, 950, 3613,84, 2430, 52, 2081, 76, 1290, 96 a 1217, 97. Suma sumárne, to len čo som našla, možno, že tam ešte je nejaký prechod, že v nejakom decembri, že dali ešte splatnosť faktúry za január, ešte nebola zverejná, neviem. Ale skrátka, keď som to zrátala, 15 299 eur. Proti tým predchádzajúcim rokom nebolo nejako mimoriadne sucho, boli tie sušie roky, v 2014 bolo teda extrémne sucho. Nechápem, prečo je tu taký strašný skok a nechápem. Lukáš, tak musí byť nejaký faktúra? Áno, a faktúry nevidíme, alebo faktúry nie sú zverejnené, takže ku každému jednému, aby ste išli na úrad a pol hodinu čakali a otravovali pracovníčku, ktorá má iné roboty, aby mi vyhľadával tie veci. Toto je, ale toto je nič, to nemá čerpadlo vnitru. No dali tiež teda? No, tak áno. Ešte v týchto cifrách sme tú súvislosť pochopili, tak tam som ešte pripomenul, že v nejakom roku 2013-2014 zaplatil nejakých 14 tisíc, tak je to nejaká nezvyčajná situácia. Ja sa bavím o tomto roku. Za tento rok je to pochopiteľné tým, že bolo málo ľudí. Zvyčajne tlačíme nejakých tých 45 tisíc kubíkov, preto by to 26 tisíc kubíkov tlačili, čiže je to tým, že bolo strašne sucho. A tie naše premene majú malú výdatnosť, ale ten náklad tam není až taký vysoký, lebo keďže sme tlačili o polovicu menej, tak nám vrátia finančné prostriedky z povodia váhu a vráti nám nejakých 3000 eur. Takže vlastne ten náklad sa tam troška vyrovná. Druhý problém je ten v tej spotrebe, že horné dubové tie majú dlhodobý problém s tými únikmi vody, to znamená, že tam im ide veľké množstvo vody, síce sú zaplatia, to je druhá vec. Ďalšia vec je družstvo poľnohospodárske, či bere vodu, nebere vodu. To sa bere, ale to nebere. No tak to už ja neviem, bola tam to nejaké 3 týždne a oni nenahlásia, keď si to zapnú, alebo to je zapnú. Takže tam je vodomé, tie sú zaplatia, takže ako není to, že by brali zadarmo. No ale v tých minulých rokoch, neviem, kedy tá studna sa spustí na prvé roku na týto družstve. 15. No, tak by nejako, čiže tým sa vlastne môžete učetlilo podvýšek. Takže to akože, toto sú tie dôvody hlavné. Takisto to čerpadlo bolo mesiac milo, takže mesiac netlačili od nás. Ako je vyriešená voda do toho trsky na dobrý domiec? No tam tu je z toho nového vodovým, z toho ich. No dobré, ty už dechnic a kania, nejde sa znaše? Nie, no, zdechliť si do toho svojho nového vodovému, tam sa... Ale tam sú berúry, nájde na nahážaj, nájde... Nie, tam na nahážaj, to už žiadna zdechliť. Zdechliť ide rovno do nového vodovému. Z nového vodovému ide rúra priamo do Trstína a z nového vodovému ide rúra priamo k nám do obce. Tu sa... Takže sa prepája tu na ekrán, keď ide, tak myslí... Nemôže sa stať, že tá voda, ktorú si zoberie napríklad Trstín, že by bola už to vás nahážaj? To sú osobitné potrebe, osobitné. A je tam toto hlavu. Ale každopádne, nejde to akokoľvek, suma v rozpočte bola vymedzená 2000 eur. A v tomto prípade bol rozpočet nie, že 100%, na 100% splnení bol prekračený, ja neviem, na 880%. Čo teda... Však niečo bolo, to je v poriadku, že... Nemôže to urobiť. Aby to bolo len tak, však to musí byť niečo podložené. To je, nemôže to byť len tak, pretože... Tam sa zrátujú potom tie súši, vodové, čo majú ľudia, do dubového všetko, a tam to relatívne sedí. Dobre, čo ona čítala, prečo tam je toľko tých položiek? Čakáva to ten odber, čo nejšie hovorím, voľa, kedy príklad poviem, družstvo sa nachodí, voľa, kedy príklad sa polieva Iris Kostola, jedno s druhým, čo je akože... Iris Kostola Čo je to, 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 čo
A čo to si mám nechať? Starosta obce. Dobre, nám ešte zaujímalo tých 500 eur, čo sme dostali za tie skutočné odbery. No, to to je taký výkaz, že štandardy kvality dodávky vody. Ja ten výkaz v podstate spravím elektronicky, ale úloha starostu je vlastne poslať tam overovací kód toho výkazu ako autorizácia. Takže ty si ako pracovník toto urobil? Ja som to urobil, takže som poslal zase tento mail, že nech ten overovací kód pošle do maty. A či už ho tam ho pošle, to neviem. Ty chceš povedať to, že zase si starosta nedržal svoje povinnosti, áno? Tak v podstate asi áno, ja som sa nedopátal toho, že nejak to bolo, ja som si to rozhodnutie vypýtal, aj regulačným odborom som povedal. Ty si všetko, čo si bola zákona, mal si... Však to sa spomínaš, ako sa rozhodnutie. A k tomu rozpočtu vám poviem, že čo sú zásady rozpočtové hospodárenia, čo je povinnosť starostu. Kontroluje plnenie rozpočtu. Predkladá obecnému zastupiteľstvu. A obecné zastupiteľstvo potom prerokovala poloročné správy o plnení rozpočtu, to sme od neho pýtali na nič. Starosta riadi rozpočtový proces a vykonáva rozpočtové opatrenia schválené obecným zastupiteľstvom. Starosta obce je povinný zabezpečiť, aby sa prostriedky rozpočtu obce uvoľňovali iba v takej výške, aká zodpovedá rozsahu plnenia úloh zahrnutých v rozpočte obce. Obec je povinná pri používaní prostriedkov svojho rozpočtu zachovávať hospodárnosť, efektívnosť a účelnosť a účinnosť ich použitia a časové a účelové použitie prostriedkov. Peniaze verejné financie môžu byť použité len na účely, na ktoré boli v rozpočte schválené a môže on teda ešte podať návrh na tie rozpočtové opatrenia. Na starosta nemá totiž oprávnenie, tak ako sú niektorí starostovia obci, manipulovať priebežne s tým rozpočtom, lebo to obecné zastupiteľstvo uznesenie neschválilo. Preto on každú jednu položku si mal dať schváliť obecnému zastupiteľstvu a týmto je porušený zákon o rozpočtových pravidlách verejnej správe a územnej samosprávy. Ešte je tu. Starosta môže vykonávať rozpočtové opatrenie po schválení obecného zastupiteľstva. Starosta obce podáva obecnému zastupiteľstvu správu o plnení rozpočtu obce najmenej raz za 6 mesiacov. Takže to len k tomu, že prečo sa na to pýtam, je to porušenie finančnej disciplíny, ktoré zasa môže vyústiť k tomu, že obec dostane za to nejaké pokuty. A táto voda je len jeden maličký ukazovateľ toho, akým spôsobom na starosta plní rozpočet obce na nič. A aký má záujem, aby sa niečo urobilo. Pretože teraz ideme podľa rozpočtového provizória a neviem, že čo sa platí, čo sa neplatí. Zvyšoval sa plat pracovníkom v samospráve, pardon, v štátnej správe, čiže Ivetke a Dávidovi, ale nikto nám nepredložil nejaké, že poďme, lebo on môže vyplácať len na základe toho, koľko má schválené rozpočty. A ja keď som si pozrela rozpočet tomu 30.10., tam boli položky, poprekračované a veľmi, veľmi, veľmi významne poprekračované. Takže z tohoto, toto je spôsob, ktorým je nakladané s verejnými prostriedkami, s našimi, vašimi. A naozaj neviem, čo je, boli tam dané uznesenia na to, aby vykonal verejné obstarávanie na tie pozemky, aby teda na právnika, aby sa nejakým spôsobom veci pohli. Neurobil nič, ani jeden krok neodpovedal, takže... Keď sú prečerpané, on má predtým požiadanie. Nie, on to má povedať všetkým, pretože to sú vás všetkým. No, ale takisto v rozpočte sú dané aj odmeny, ktoré mali byť vyplatené týmto zamestnancom. Pýtali sme si to od starostu, pretože aj to je položka v rozpočte. Plnenie rozpočtu bola tam nula. Zistili sme, že údajne mala byť nejaká odmena vyplatená. Sme sa pýtali starostu.
No, ako on povedal, že je ochrany mať osobné údaje. Zaujímavé, že zrazu mu záleží na osobných údajoch. To už keď rozprával o plate niekomu inému, to nebola taká strašná nutnosť ochrany. To bola vec verejná, aj keď nepravdivá, ale teda teraz išiel ochraňovať, ale my tie údaje potrebujeme zase kvôli rozpočtu, takže zase sa na tú odmenu opýtam, ale čerpanie tam vychádzalo nula. Keby vás zaujímalo, tak napríklad príjmy, poviem vám len 30.10. alebo 31.12. neviem. Tak za komunálny odpad sme mali rozpočtované, že dostaneme 7000 eur, čo občania ako zaplatia. 30.10. sme mali príjem do obce 235 eur. No bolo to aj z toho dôvodu, že starosta mal zverejniť to, ten napríklad z prokurátora, to opravu toho VZDK a mal vrátiť každému jednému občanovi to 1 eur, čo bolo neoprávnené vyplácané. No a urobil to až po nátlaku, keď som mu písala, že či to chce zaplatiť do svojich prostriedkov. A neurobil to tak, že každý jeden občan ako to mal dostať, kde by bolo napísané, že teda bohužiaľ bola tá chyba, ale zverejnil to na stránke obce. A urobil to až v decembri, takže do tej VZDK nemala právo vyberať tie peniaze. Ale teda tu len aby ste vedeli, ako sa naplňajú príjmy. Poplatok za káblovku bol rozpočtovaný 2100 eur, tak ten bol k tomu 30.10. 1800. Poplatky za vodu boli rozpočtované 20 000 eur, že by mali byť ako príjmy od obyvateľov. Bolo tam vyššie plnenie 24 178. A potom tie ostatné, tie výdavky, čo som si pozerala, tak prekročené položky v tých zaujímavejších sumách. Obecný úrad pokuty, kde boli tie pokuty schválené, niektoré len podmienečné, niektoré neschválené, vôbec a napríklad mu boli vyplatené. Obecný úrad dohody, bolo rozpočtovaných 2000 eur, 30.10. bolo vyplatených 3684. Miestne komunikácie dohody 150, vyplatených 829. Čovka odpadové vody septik 120 eur, rozpočtovaných 330 eur platba. Tarifné platy, poprekračované, osobné príplatky údajne neboli vyplácané, ale teda stano nám tam v kontrole dalo, že boli vyplácané. Tieto invalidné platby do poistných dohody o práci verejná zelen z 500 eur na 1239, čo tam bolo ako k 30.10. Ale odpoveď na infožiadosť 805, ktorú dal starosta, bolo, že vyplatená suma bola 1660, takže neviem. Ale jednoduchá matematika, keď som si prepočítala z toho, čo on tam dal, že aké zmluvy pouzatváral podľa tých mesiacov, čo tam dal, počet dní krát hodiny, ktoré mali odrobiť krát suma, mi vyšla, že potreboval by 2299 eur. To som sa opýtala vtedy ja rovno na toho Marika, že či má dosť prostriedkov, povedal, že on to má v poriadku, má to ošetrené a mal v rozpočte 500 eur, ale je to v poriadku. Ako to je všetko OK. Nie toho odejmu, to som pozeral z tých 2000 eur, zase pokuty penále, tam boli veľké prekročenia. Prekročenia káblovka, prevádzkovanie bolo tam 2000 eur, k tomu 30.10. 2266. Interiérové vybavenie kultúrneho domu, neviem čo sa kupovalo, bolo 500. A čerpanie bolo k tomu 30.10. 560. Tá dohoda, ktorá nebola spálená rozpočtovým opatrením, neviem. A čo ma zaujíma veľmi, sú originálne kompetencie za materskú školu. Tam neboli vyčerpané celkom, mal by tam byť zostatok bola tých 22 078 eur. Ale sú to verejné prostriedky, verejné financie, ktoré môžu byť použité len na špeciálny účet. A myslím, že ak sa na ten účel nepoužijú, musia byť asi vrátené do rozpočtu. Čo je s nimi, kde sú, čo sú, netuším. No, oni sa osobitne neušujú. No. Takže k tomuto ja neviem, aké stanovisko by sme mali zaujať, ale mali by sme niečo s tým urobiť, lebo podľa mňa toto je veľmi Čo počujem, ja pýtam, či sa na to,
Takže asi tak.
Máte niečo? Ja mám takú krátku informáciu, sa to hovorilo o VZN-ku a nakladaných odpadmi. Pre všetkých starosta má kompletne vypracované VZN-ku a nakladaných odpadmi asi rok na stole. Jediné, čo bolo jeho povinnosť, to bolo tam treba doplniť nejaké údaje, ktorým disponuje obec, čo je počet obyvateľov, ktorí vlastne na to majú trvalý pobyt, nejaký objem priemerný ročný odpad a podobne. Toto VZN-ko bol teda samozrejme vypracované sponzorsky, nech sa to platia dosť nemalé stovky eur. A za celý ten rok nebol schopný tam doplniť asi 10 informácií, verejný to na internetové stránke obce a zaslať poslancom, ktorý má schválený. Takže my sme vedeli, že začal dostávame pokuty. Zasa starosta si neplní to, čo má. A dostal to bez pohnutia prstom, podhubu, takže stačilo mu to odpustiť sa školu. Teda už je zase ďalšia novela pripravená na ten zákon o odpadoch, takže zase to bude treba trocha doupravovať. Ja neviem, ale zase na čo? Pre občanov... Ale je to proste, pána mám dobrá, vytočná. 1. februára, myslím, že to bolo v správach JOJ, prebehla informácia z minister pre životné prostredie, kedy ste si pozreli, ja to mám voľne napísané, že ktorá je to minúta v archíve, by ste to našli. Bolo tam povedané koniec žlúb na Slovensku, že do toho roku 2020 jednoducho neexistuje obchodný účik a zase tam povedali o tom, že sme tu hovorili na tej poradnej komisii aj na obecnom zastupiteľstve, aj David to tu hovoril, že bude povinnosť všetkých občanov dokladovať, akým spôsobom je naložené s tými odpadovými vodami. Preto tam on apeloval na to, aby sa tie čističky, aby sa kanalizácie spustili. Mala a nemala schovaný neschovaný deň. A bolo by dobre, keby občania vyvinuli nejaký tlak, už či na starostu, alebo ja neviem na koho, aby tá kanalizácia, alebo aspoň naozaj, či už tá čistička, aby to bolo nejakým spôsobom riešené. Nehovorím, že vyriešené, doriešené, ale aspoň riešené. Pretože naozaj môže sa stať, že potom prídu a dajú pokuty fyzickým osobám, nielen obci, ale aj fyzickým osobám. Dali to ten? No, bohužiaľ, z toho stretnutia... Teraz to bolo povedané, ten minister to tam povedal, má plné ústa. Nemám tú techniku takú, aby som na to pustila ako dôkaz. Povedal tú podstatnú informáciu, že tie príklady si ľudia budú musieť realizovať sami a že to povedia do tisícové rúdne. To už som ho nehovoril, ale... Ja som to pozeral. No, alebo som to nepostrehla, alebo bolo... Ešte na teda trojka, ja som pozeral. No, ja som to videla na Jojka, skrátená verzia, ale výsledok je tento. Máme tu naozaj peniaze v umrtvenej zemi, máme tu peniaze v čističke, ktorá nám stojí a teda platí sa za energie a neviem za čo. A možno, že to už bude všetko zastaralé, než sa niečo začne robiť. No nevieme. No dobré, a dá sa s tým vyhľať? Nevieme my, ja som na to takto vyskúšam. To môže s to kanalizáciou a s týmto rozťahom niečo začať robiť. Povedal som, no predstavu nám povedal, že to treba, že sú tam údajne, my sme to nevideli. Že sú údajne spolavované tie veci, takže sú na inštrukcii alebo na životnom prostredku, už by na úžese, by mali mať nejaké potom dokumenty, neviem, to teda len tam hovorím, a že musí to robiť, nikto iný. A som rád, že skúšam prevádzku, ale ak to ten bude... Podstate rozpech tejto záležitosti je v stavu. V rokách starostná. Áno, presne tak. Pán Stavu mi zavolal s tým, že sa pýtal, že či už máme zverejnenú zápisnicu. Ja som mu povedala, že áno, potom mi odvolal ešte raz, že máme zverejnenú zápisnicu z 8.1., že bolo to zastupiteľstva. Tak som mu vysvetlovala, že to musí hľadať komisia, keď to našiel. Povedal, že ďakujem, že aby si to tam bol ako ozrejnil a že skontaktuje starostu alebo nás, že už sme to. Tak len to... My si to dalo. A to tak bolo starosti, môžem sa vysaniť. Tak nie, nie. To, že nezbíha, bolo konštatované aj ten pán Šimonár, keď som oslovil nás cez mail, že kontaktoval starostu, ja to preposlal, ale nie je možné sa vám dovolať.
Starosta tu povedal, že toto, že neprekročilo nejaký ten rozpočet, tak je tá faktúra v roku 2017, decembri 36, neviem, 18 alebo koľko, si čo spálená bola z 35 eur. Neviem teda kam, to neviem, keď tam boli dávať obmedzené hovory. A ďalšia vec, ktorú sa budem pýtať, ale teraz sa pýtam do vzduchu, že kto mu dovolil zaviazať zasa obec k tomu, aby si on predložil zmluvu s Orangeom za 4 roky, pretože zasa máme aj štatúte, aj zásadách, aj vo všetkých týchto schválených dokumentov, že nemôže on stáť bez rozhodnutia, aby som zastupiteľstva podpisovať zmluvy. Čiže najprv nás mal oznámiť a potom mohol si zmluvu podpísať. No a podľa nového teda pán starosta zasa išiel do Orangeu, predložil si, zaviazal obec, že 2 roky budeme užívať služby mobilného operátora Orange na tento mobil. S tým, že si dobral telefón, napísal, že za 1 euro, teda to, že je za 1 euro, to môže hovoriť tomu, čo chodí tam senožerie, a nie nám, lebo tie budú splatené v tých faktúrach. Ale každé vám niečo zasa porušenie. Porušenie zasa nakladania s majetkom obce, je to porušenie štatútu obce a všetkých týchto základných dokumentov, ktoré sú máme. Keď by som sa doplnil faktovo na zdravé s Alšou nejaké SMS, ktoré sa samozrejme za vlastne navyšli Alšou na diskusiu. Ale aby som nekriekol... Takže aby som nebola, to slúčam, že nám bolo poslať kamarát. Už sa mi stalo teraz ako dvakrát, ešte ja som nemal náhodnenú telefóne, že mi dvakrát zbyhol telefón. Prvýkrát, keď som hlasila, že raz nešla Markíza, to som tu zistila, mi tu ľudia volali, že na kartlovke nejde Markíza, tak som mu zavolala, tak na mňa vybehol, že nech nezahádza, lebo on pozerá televízor a že to ide, ale on pozeral Čechov, tak potom, že sa vyšiel, tak neviem, ale teraz som ho zavádzala. A druhýkrát mi zbyhol telefón, ani neviem pri nejakej príležitosti, ale už dvakrát sa mi to teda stalo. Áno, už dvakrát mi zbyhol telefón, takže možno, že už začne zbíhať tie spôsobné telefóny. A keď nie, tak to na tomto školení, kde som bola teraz, bol právnik, ktorý to robil a ten nás trocha tak navnadil, že nie je problém si tieto veci pozisťovať a prípadne skúsiť cez niečo, že či by sa nedalo tie právne služby si zabezpečiť a dať to jedným mrzom pekne na súd a vymáhať všetky tieto peniaze, aby sa nám aspoň niečo do rozpočtu vrátilo, lebo každý nám povedal, však ešte 11 mesiacov vydržte. Ale čo sa za tých 11 mesiacov tu ešte môže stať, tak to môžem. No, takže asi tak. Možno, že aj sme na páre tá vrátime. No, verejné obstarávania, ktoré neboli urobené minulý rok, bude treba urobiť na to nové, to nemôže. Do komisie si zasadal tých ľudí, ktorí ho uznal za vhodné, či porušil uznesenie obecného zastupiteľstva, takže aj tak by boli neplatné. Takže to bude treba na novo začať. A nevieme, čo koľko peňazí na tom rozpočte zostane. Nevieme. Čiže jedno roku sa nebude riešiť vážne nič. No, zatiaľ sa bude riešiť to, aby starosta dostal plat. Ten dostane ešte na nič. A viacej nič, možno, že aspoň tie smetie by nám prišli. A neviem ešte, čo by sa mohlo riešiť. Neviem, no naozaj, keď je rozpočtové provizorium, sú tieto čerpanie tých výdavkov obmedzené, ale my by sme mali mať aj o tom správu, akým spôsobom sa to čerpá, aby neprišlo k prekročeniu niekde. Ale nie je problém, rozpočtové provizorium sa môže skončiť raz, dva, príde, povie, chcel by som, tu mám predložiť ten návrh na rozpočet, poďme si sadnúť, zvolá sa poradná komisia, nech sa sem dojdu aj ľudia vyjadriť, že ktoré položky podľa nich sú príliš vysoké, ktoré podľa nich sú príliš nízke, nech sa to zoberie aj hlas ľudu do úvahy trocha, že čo by chceli a čo nie, čo sa dá, čo sa nedá zasa. Bohužiaľ zodpovednosť máme my ako poslanci, ktorí sme, ak to nedostali dôveru do tretich občanov. A k tomu asi toľko. Ešte by som sa vrátila skrátke k organizovaniu tej basy, čo tu bolo, to pochovávanie basy. Starosta si zajednal
pána Jana Lopatku, aby prišiel, to budete nejako urobiť. Napriek tomu, že teda peniaze vedel, že sme v rozpočtovom provizóriu a že si nepožiadal nejakým spôsobom, aby to bolo nejako dané. Potom to bez nejakého odôvodnenia zase zrušil a dopadlo to teda tak, ako to dopadlo, že sa to uskutočnilo napriek tomu, že pán starosta sa toho takto vzal. Len aby ste vedeli, akým spôsobom toto na nás tie ľudia pozerajú, keď niekto niečo na uskutočnutie prsta si povie, že teraz som sa vyspal dobre, tak bolo čo zorganizujem, akože. Nie, starosta to hodil na poslancov, že poslanci mu to nedali do agendy. Poslanci mu to dali do agendy, tam je prijaté uznesenie, áno, a tam aj bolo vysvetlené, že prečo. Ja sa neviem, lebo som sa opýtal, lebo čo legálne bola, prečo sa to, prečo mu to zrušilo z jedna na deň a on tvrdil, že však my sme už 2 mesiace skúšali, že aj si zebral nejaký ďalší do súboru, a už sa hambí ísť do toho súboru, že im tam povedať, že to ruší. Už sa opýtal, prečo to zrušil, pretože no, poslanci mi to nedali do agendy. Poslanci mu to nedali do agendy. Pretože si to určite nepodpísal, ale seba. Ale keď to nie je, tak je povinný si aspoň prečítať čo? A hádam to, že nemá rozpočet schválený, hádam to, čo starosta vie? Alebo teda... Boli informovaní, že z čoho to chce zaplatiť, prečo to zrušil. Ale to vedel hneď, však to, tie informácie nemám ani do iného len starosta. Kto to zaplatí? Sponzor. Zaplatí to sponzor. Nechce byť menovaný. Lopatková Jarka zohnala peniaze z Emerku. Ďakujem. Lúbo sa to tiež pričinalo, tak sa to samozrejme. Tu nás sa ľudia ponúkali aj na to, že sa akože na to poskladajú, ale povedala som, že určite nie, pretože... Mohol starosta ísť za svojich. Pretože naozaj, keď to starosta si sám zajednal, tak starosta mal vytiahnuť zvláčku peniaze a mal urobiť tú vec, že... Určite, že to chcel. Tuším, on je to vykázal, som to už vykázal. Tak len to hovorím preto, aby ste vedeli, že o tom, že tá akcia mala byť, sme sa dozvedeli my z druhej ruky od toho pána Lopatku. O tom, že bola zrušená, my sme sa dozvedeli od pána Lopatku. A už sa to potom robilo len kvôli tomu, aby tí ľudia, tu naozaj napriek tomu, že v tejto dedine sa nekoná nič, ale nie preto, že by sme nechceli vám doprieť, ale preto, že naozaj všetky akcie, ktoré sú, by mali mať nejakú organizáciu, mali by mať niečo, nejaké finančné prostriedky na to vyčlenené, tak sme museli od toho odstúpiť, ale nie preto, aby sme potrestali ľudí, ale preto, aby sa robilo podľa poriadku. Ja si mal dobrých ľudí, ktorí mi povedali len o nerobto a sedel ešte prvý. Ale bola to pekná akcia. No, pústa ľudí tu bolo. Áno, že to len o tom len to treba dať do rozpočtu. Alebo keď sa to nedá do rozpočtu, treba to zorganizovať tak, aby nebolo dať, že ideme a potom nejdeme a potom zasa možno pôjdeme a možno nepôjdeme, lebo je to nefér voči ľuďom. A hovoríme to preto, aby to bolo v zápisnici, aby si tí ľudia, ktorých by to náhodou zaujímalo, vedeli, že to sme nezrušili my ako poslanci, ale že to bolo aj zorganizované, aj zrušené zo strany starostu obce. A kde ešte bola tu niečo? Oľa. Čiže z toho kablonko sa jednoducho nevie, ako bude za tým večer. Nám nepovedal nikto nič. Dávid tu posledne hovoril len o tom, že to viem, tá výpoveď tam bola, že by ten Maco mal prísť a niečo povedať, povedal možno starostovi, neviem o tom. Ty máš kablonko? No. A tebe ide bez problému? Sen tam. Sen tam vypadá, alebo sen tam ide. Lebo od prvého tretí končí mu zmluva. Takže nevieme, že čo s tým. Že či ti náhodou nepovedal starosta niečo bližšie s tým? Nebolo to tým. Ne? Musí sa počkať na nového starostu, toto je vládzený právnej slávy. No len nám, ten nový starosta sa môže potom tu aj zmyšľať. Sledám, že sme nemali staromu. Musí začať kúčinku. Myslíš ja? No.
Je možné? Ja bych chcel časť. Dobrý deň.